Čaute ľudia, to je editor tohto videa. Dopredu vám oznamujem, že toto video má veľmi nízku kvalitu, takže sa vám dopredu ospravedlňujem za ňu. Nie som najdokonalejší človek na zemi, tak ma prosím nesúďte. Čaute. Čaute ľudia, ja som Sviepešina a ideme si zahrať Brawl Stars, takže ideme si odskúšať 8-bita. Možno na ďalšie video odskúšame ostatných brawlerov, ale viem, že taktorí hovoríte, že 8-bit je slabý, ale ja si to samozrejme nemyslím. Len Gírka druhá. Takže ideme na to. Ideme testing map 1. Teraz pôjdeme ako rýchlo zničiť všetky tie kosti. Čaute ľudia, to je editor tohto videa, len vám chcem povedať, že on nechal toho bota, aby si mohol nabiť ultinu, ktorú potom použije proti bossovi, hej? Len toto som vám chcel povedať, aby ste si nemysleli dačo iné. Dobre, čaute ľudia. A poraz, aby ho nezabil ten boss. Ja tento. Popred. Dobre, idem presne toto celý ľudia, ideme ešte raz, bo ten blbý bot sa zabil. Prečo ste taký blbý? Ten jeep bude tam. Ja nechci zabiť. Máš striek, hyper. Budem to zobrať. Nie. Som debil. Spol. Mne uletelo to. Mne uletelo, proste už som nevládal. Skúsim ešte raz, ľudia, prepáčte, ale fakt to nejde. Dobre, pokiaľ to nezvládne. Ľudia, prepáčte, ale Eidos mi robí zle, aj ten Jean mi robil ten. Poď preč. Nemám ťa rád. Oni mi z cesty. Sa nedá. Potrebujem jeho. Čepia sa. Poď tu. Teď za mnou. Ja tak chcem. Teraz ideme ľudia, bude to. Poď. To je odmená. Sa to musím dostať. OK. No, aspoň sme to také volili ľudia, konečne aspoň. Vyberiem. Tak sa plná. Tak ľudia, otestovali sme prvú mapu, ideme na číslo 2. OK. Tu je gigaček. Náš kamarát z minulého videa, čo ste asi pozerali, alebo nie. Takže ideme. Test map. Bike, nie, prepač. Sorry, bike, ale nie. Ale ma to by
No, on sa volá Mateo, tak Gigaček, on sa volá Mateo. Teraz ukážeme sa, aký je 8-bit dobrý v strelách. Dokáže to. Strieľa tak. Poď. Ja som 8-bit je na ďalku, takže... Alebo sa pripájem na nich. A môžeme natočiť jednu. Mu zavolám. Vyskúšal som 8-bita, ukázal som vám, že aj 8-bit je dobrý, takže... Treba vedieť vykútať. Takže, no, poď. On dostal strašne veľa damage. Však on za 2 hity dá. Cube. Ak sa presne trafíte. Ináč ľudia už má aj dokonca až Jean. Do reči. Dobre, vidíte, jak tryhardím. Čumte. Do reči. Čumte, jak všetci tu idú. To mi nechaj. To si berem ja. Aj dobrá hudba ide, presne. Rock and roll. Francúzski rockery. Rock and call. Ľudia, takto sa hrá. Takže ľudia, toto bola posledná hra, takže A samozrejme dajte lajky a odbery a jak tento krok. Prepáčte, tak to tu prišiel, takto dajte like. Ak sa vám samozrejme aj video páčilo, no. Takže čaute ľudia, nebudem to už zakecávať, takže čau.